Koniec Robloxu sa blíži, alebo sledujeme jeho najväčšiu premenu. Každý pozná Roblox. Hra, ktorú hrali milióny detí po celom svete. Miesto plné hier, kamarátov a nekonečných možností. Ale posledné mesiace sa deje niečo, čo mnohí ignorujú. Čísla klesajú, komunita je nahnevaná a firma robí kroky, ktoré môžu zmeniť Roblox navždy. Roblox mal kedysi obrovský rast, no podľa posledných správ klesol počet denných hráčov druhý kvartál po sebe. Zo 152 miliónov na 132 miliónov denných používateľov. To nie je malá vec. To je signál. Keď začne odchádzať masa hráčov, niečo sa deje. Roblox zaviedol povinné vekové overenie pre chat. Ak chceš komunikovať, v mnohých prípadoch musíš použiť kameru na odhad veku tváre alebo nahrať občiansky preukaz. Roblox tvrdí, že je to kvôli bezpečnosti detí a ochrane pred predátormi. Na papieri to znie logicky, ale psychologicky to hráči vnímajú inak. Prečo mám hre dávať svoju tvár? Prečo mám nahrávať doklad? Čo bude ďalej? A keď hráč stratí dôveru, odíde. Po spustení overovania sa objavili sťažnosti. Zle určený vek, zablokovaný chat, frustrácia a pocit, že Roblox trestá normálnych hráčov namiesto problémových. Objavili sa aj obavy o súkromie. To je problém každej platformy. Ak sprísniš pravidlá príliš tvrdo, zasiahneš aj nevinných. Roblox čelí žalobám a kritike za bezpečnosť detí. Objavili sa právne prípady spojené s groomingom a bezpečnostnými zlyhaniami. Firma obvinenia spochybňuje, no tlak rastie. A teraz si všimne paradox. Keď nerobí nič, príde kritika. Keď spraví tvrdé zmeny, hráči odchádzajú. Tu je tvrdá pravda. Možno nekončí Roblox. Možno končí starý Roblox. Ten chaos bez pravidel. Ten voľný chat. Tá jednoduchosť. Tá detská éra internetu. Firma sa snaží prežiť tlak regulácií a dospieť. Ale hráči nechcú dospelý Roblox. Chcú ten, ktorý poznali. Ak si myslíš, že toto musí vidieť viac ľuvanásť, daj odber, like a napíš do komentára svoj názor. Pomôžeš tomu, aby sa toto video dostalo medzi čo najviac hráčov. Roblox sa teraz zameriava viac na starších používateľov a mení systém odmien pre tvorcov. To znamená, že budúcnosť môže byť menej hra pre deti a viac digitálna platforma pre starších hráčov a developerov. To je obrovský posun identity. Môj úprimný názor je jednoduchý. Roblox neumiera. Ale ak zlomí dôveru komunity a zničí jednoduchosť vstupu, môže stratiť to, čo ho spravilo veľkým. Nie technológiu, nie peniaze, ľudí. A bez ľudí je aj najväčší virtuálny svet prázdny. Napíš do komentára, je toto koniec Robloxu, alebo len bolestivá premena?